Chceš svoj vlastný Shopify obchod, ale netušíš, kde začať? Alebo si už skúšal niečo postaviť, ale vyzerá to hrozne a nevieš, ako to spraviť správne? Nepotrebuješ len shop. Potrebuješ nástroj, ktorý ti umožní začať predávať hneď. A práve preto ti ho spravím od nuly. Presne na konkrétny produkt, ktorý si vyberieš a doručím ti ho do 48 hodín. Pozri, toto nie je len nejaká generická šablóna, ale profesionálne spracovaný e-shop, ktorý bude presne optimalizovaný pre tvoj produkt. Každý detail bude mať zmysel. Od dizajnu až po texty. Nepíšem len texty. Píšem presvedčovacie sekcie, ktoré donútia zákazníka kliknúť. A keď to spojím s dobre navrhnutým e-shopom, máš stroj na objednávky. Dobrý produkt trvá nájsť večnosť. A keď ho konečne nájdeš, musíš čo najrýchlejšie zrobiť shop, aby si mohol začať predávať ešte predtým, než budeš mať veľkú konkurenciu. Keď sa pustíš do toho sám, tak sa zasekneš a už bude neskoro. Nebudeš vedieť, kde a akú sekciu urobiť, či to bude vyzerať dobre a hlavne čo tam napísať. A môže ti to trvať aj týždne. Ak by si to dal robiť od nejakej agentúry, dal by si za to stovky až tisíce eur. A tu nehovorím o týždňoch čakania. Shopify témy sú drahé a často nie sú optimalizované pre dropshipping. Ja ti tvoj Shopify obchod postavím za 30 eur alebo 750 korún, personalizovaný na tvoj produkt aj s brandingom podľa tvojich predstav a stop produktovými fotkami. A doručím ti ho do 48 hodín. Ak chceš, aby som ti vytvoril tvoj Shopify obchod, je to jednoduché. Otvor si ticket na mojom Discorde, napíšeš tam, aký produkt chceš predávať a dohodneme si detaily. Následne ti pošlem link na platbu a hneď ako zaplatíš, začínam makať. O 48 hodín máš hotový shop so všetkými potrebnými apkami, ktorý je ready na predaj. Stačí len doplniť osobné údaje, prepojiť sa s výrobcom, nastaviť príjmanie platieb a biznis môžeš začať. Každý deň, čo nemáš hotový e-shop, je deň, keď niekto iný predáva to, čo si mohol ty. Nečakaj, lebo čím skôr začneš, tým skôr môžeš začať zarábať. Otvor si ticket teraz, napíš mi, na aký produkt chceš, aby som ti spravil shop a ja ti ho doručím rýchlo a bez stresu. Poďme na to.